podržiavať a musí mať srdce na pravom mieste a Mária Sabová ho naozaj má, pretože ten folklór v Bežovciach kvitne a oni zase majú, a teraz nás už určite srdečne pozývajú, prvú nedeľu septembrovú? Poslednú augustovú. Poslednú augustovú robia dožinky. Každý rok toho roku už budze možno 9. Súbor má 6 ročnicu, tak budú 9. dožinky budú teda. A skutočne je to krásna udalosť. Zaš po tvojim hodorím? Poráme furt do horeku privodzi. Zahradkáre zrobia výstavu, chovatelia zrobia výstavu, my gazdové zrobíme dožinky. Proste furtče síce tam veľa a veľa dobrých ľudí. A okrem toho robíme aj súťaž v lepení pyrohov, ale to je taká pomyslená súťaž. Bo keby mne troška povedal, že môj pyrok horší, jak jej, tak neznam, do vlasovej skočím. Čiže akože, my počítame to tí pyrohy, nie že či ho lepší, ale kto za pol hodinu sídnu nalepiť vecej, no. Kto má taký, že menší a tak dále a tak. A vecka Šešinský, dovedná na tých pyrohov postíme. Ste srdečne pozvaní. Ďakujeme. Ako by si nevedli, ale tam je číslo, že 200. 220. 260 až do 300. Chápete, ak im ruky behajú? Lepšie, ak jazyky. No už, a teraz... Počkaj, ešte to. My máme medzi sobou jednu takú kolegyňu, co ako, jak sme patrili záznam, bo Janko nám furt robí záznamy z našich vystúpení, a deti ešte pýtajú, mami, a to čo chcete tu Janku dali zrychlené? Nie, ona to si moja tak idze, jak chvíľa. No už, a teraz, Maria, je ten správny čas na druhé kolo ochutnávačky. Takže nech sa páči, milé Sobrančanky, našim hosťom, aby sa ponúkli zo špecialit Fašiankových a vy, milí priatelia, nezabudnite, že sa treba dobre najesť, lebo prichádza pôstny čas. Nech sa páči.